Napíš sa. O čo ide? Ste sestra? Ukáž, ako sa napiješ sám z fľaše. Šup do pusy. Šup čajík do pusy. Meno má podľa Leslie z Mladých a nepokojných. Jej sestra sa volá podľa Jennifer z Údolia Báby. Šup do pusy. Strelka tam bežala celý deň. Mamka pomôže? Ja Nepomôže, mamka. Ty sa sám napiješ? Ty sa sám napiješ? Ó, táto... To je dúda? Zbláznili ste sa? Alebo čajík? Skoro ste zomreli. Veď máte zašitú ruku a zlomené rebro. Presne ty. To je ale muž. Veď sa nedokážete ani pohnúť. Len sa na seba pozrite. Vy mu nepoviete nič. Je to zbytočné. Robí si čo chce. Áno. Hotovo. No, keď sláčiš, ide čajík? Keď sláčiš, ide čajík? To ti ide. Nevedel som, že Dvihni si. Tak, si dvihni tak. Sa môžeš napiť. Tak. počkáš ma v rybárskom kempe.